Ja som mal dva pohľady na to. Jeden ten pohľad bol, ktorý ma potešil, že súdy stále rozhodujú. Druhá vec, kde som naozaj nebol potešený, je, že ako rozhodli na základe tých zákonov, ktoré môžu, pretože vládna koalícia upravila novelu trestných zákonov a upravila ju tak, že znížila tresty aj za korupciu, alebo znížila tresty práve, ktoré posudzoval teraz tento súd. Naozaj obidvaja páni podľa pôvodnej novely trestných zákonov mohli dostať 12 až 20 rokov basy. Čisto iba podmienku a dostali pokutu. A viete, je úplne normálne, že výsmech všetkým občanom a aj ľuďom, ktorí tu podnikajú, pretože urobia biznis za 6 miliónov, to konštatoval súd, a majú teraz zaplatiť z toho pokutu 2,7 milióna. To je normálne ako taký podnikateľský model strany Smer. Hej, že zoberiem nejaké peniaze, teraz trošku z toho zaplatím, vydržím 4 roky v rámci podmienky a opäť môžem si takýmto spôsobom ukradnúť ďalšie peniaze. A chceli to mať odhlasované v priebehu niekoľkých dní, tak vtedy sme mali diskutovať, ale tiež nerozumiem, že o čom teraz ideme diskutovať. Čo tu ideme vyzývať verejnosť alebo odbornú verejnosť, aby povedali, že keď niekto ukradne 6 miliónov, tak stačí, že zaplatí iba 2,7 milióna. Tých 3,3 milióna si môže nechať. V koho nemáte dôveru? Nie som si istá, či som dobre počula. Ja nemám dôveru vo vedenie ministerstva vnútra. Čo sa týka samotných prázdnin, viete, parlament nie je škola. To znamená, my si musíme uvedomiť, že keď školáci majú prázdniny, tak parlament by nemal sa prispôsobovať tomu, že teraz potrebujú poslanci možno stráviť s deťmi svoj čas. Absolútne nespravodlivé. Veď čo sme tam, 3 týždne sme rokovali a 3 týždne sme rokovali iba o rokovacom poriadku a etickom kódexe, čo naozaj neovplyvní nijak životy ľudí na Slovensku a nijak im nepomôže. A potom ja som normálne, že neveril vlastným ušiam, keď predseda Národnej rady pán Raši povedal, že teda ukončí schôdzu, lebo sú prázdniny. Prosím vás, aké prázdniny? Deti majú prázdniny, ale nie dospelí ľudia, ktorí tam poberajú plat. Nie je o zdaní a nevzdaní peniazy. Ja som tam chcel sedieť, ja som chcel rokovať. Veď teraz som aj v tejto relácii, cestujeme po celom Slovensku, máme diskusie každý jeden deň a kľudne sa kedykoľvek vrátim do Národnej rady, aby sme rokovali ďalej. To nie je o tom, že či sa vzdáte alebo nevzdáte financií. Tak viete, sú to veľké platu, peniaze, ktoré dostávate. Niektorí ľudia za pol roka nezarobia. Ja som nerozhodol o tom, že budeme mať prázdniny alebo že nemáme chodiť do roboty. Ja tam chcem chodiť, aj tam chodím, aj tam trávime celý ten čas. Je otázka na vládnych poslancov, že prečo takto si zariadili nejaké voľno. Ja som prioritne nehlasoval za prerušenie schôdze, ja som bol pripravený tam dnes sedieť a počúvať kolegov, ktorí predkladajú zákony, ktoré sú relevantné a potom za nich hlasovať. Schôdza sa skončila, sa posunula a v podstate sme občanom nič nepomohli. Máme voľno a bojujeme reálne za ľudí a za tie problémy, ktoré trápia Slovákov.